potom apríl, jún pre lekárov a pre sestry? O ničom inom nediskutujeme, odkedy sme začali riešiť zákon o minimálnych mzdových nárokoch sestier a pôrodných asistentiek, ale aj požiadavky Lekárskeho odborového združenia. Či to navýšenie miest, ktoré je schválené v zákone o poskytovateľov pre lekárov v nemocniciach a ktoré zrejme Národná rada schváli v zákone o minimálnych mzdových nárokoch pre sestry od 1. apríla, budú vedieť reálne poisťovne vykryť navýšením platieb pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Vyzerá to na teraz tak, že navýšenie miest lekárov k 1. januáru je dohodnuté medzi zdravotnými poisťovňami a nemocnicami. Boríme sa s tým, aby sme našli riešenie pre krytie navýšenia miest pre sestry. Som o tom presvedčený, že na základe schváleného štátneho rozpočtu, ale na základe aj schválených zákonov o lieku a rozsahu, ktorými sme zmenili celý systém fungovania liekovej politiky, by malo byť v disponibilných zdrojoch zdravotných poisťovní dosť peňazí na navýšenie platov lekárov aj sestier. Ide o to, aby nebolo len dosť peňazí vo fondoch zdravotných poisťovní, ale aby sa tieto peniaze reálne dostali k poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Aj z tohto dôvodu som navrhol, aby Výbor pre zdravotníctvo budúci týždeň vykonal poslanecké prieskumy vo všetkých troch zdravotných poisťovniach, aby sme sa informovali, akú stratégiu navyšovania zmluv pre poskytovateľov v budúcom roku, teda v roku 2012, v tomto roku budú mať zdravotné poisťovne.